Správy televízie Severka. Hokejisti MSHK Žilina zažívajú svoju najlepšiu sezónu za posledných 10 rokov. Na ceste do semifinále narazili Vlci na 5. celok tabulky hráčov HKM Zvolen. Do terajšej histórii play-off na seba narazili títo súperi dvakrát. V roku 2002 uspeli vo štvrťfinále Zvolenčania, v roku 2006 im to Žilina vrátila a potom získala aj majstrovský titul. V sobotu sa hral v Žiline prvý štvrťfinálový zápas a už po 4 minútach bral domáci tréner Jančuška oddychový čas. Domáci začali veľmi zle. Hostia po 3,5 minúte hry dvíhali ruky nad hlavou zásluhou Danila Krajčího poprvýkrát. O pol minúty neskôr vyrobili domáci chybu v obrane a Patrik Lušňák trestal po prihrávke Radovana Puliša. Oddychový čas domácich splnil svoj účel. Vlci sa stihli vrátiť do zápasu a o necelé 4 minúty neskôr nabil Čížek Marekovi Hovorkovi a druhý najproduktívnejší hráč extraligy sa nemýlil. V 7. minúte druhej tretiny prišlo vyrovnanie na 2-2. Postaral sa oň najlepší strelec Vlkov Rastislav Konečný, ktorému priamo z boli priťukol puk Holovič. Opäť sa ukázala sila tohto mužstva a tohto kolektívu, že aj počas play-off dokážeme otáčať zápasy a ja som veľmi rád, ale my sme 56 zápasov bojovali o nejaké puzzle, nejakú skladačku, čo je play-off a teraz mám len jeden diel. Tretí gól strelili domáci v 36. minúte. Hovorkovú strelu posunul Handlovský Radimovi Hruškovi a ten pomedzi betóny Baroša poslal domácich do vedenia 3-2. O definitívnom víťazstve žilinských Vlkov nad zvolenskými Brinziarmi rozhodol svojimi dvomi gólmi v rozpätí 85 sekúnd v záverečnej tretine Peter Húževka. Ten prvý gól prišiel v 50. minúte. Húževka pekne prenikal pomedzi obrancov a jeho bomba skončila v sieti. Na konečných 5-2 nabil Húževkovi Juraj Jurík a Vlci mohli byť spokojní s prvým štvrťfinálovým víťazstvom nad Zvolenom. Prvý zápas play-off je vždy dôležitý a som rád, že sme to zvládli. Treba povedať, že ten začiatok bol ako zo zlého sna, veľmi ťažký začiatok a bolo dôležité v tomto momente naozaj, aby sme dali kontaktný gól, čo sa podarilo v presilovke a bolo vidieť na chalánoch to chcenie, veľká túžba po víťazstve a prinieslo to vytúžené góly a víťazstvo. V závere zápasu mohol ešte prikrášliť výsledok žilinský Juraj Jurík, ale proti bola tyčka Barošovej bránky. Veľmi ťažko sa mi hovorí, lebo vyhrávať play-off 2-0 a pustiť takýto zápas nás to veľmi mrzí a samozrejme musíme si rozobrať zápas a posunúť to niekde ďalej. Urobili sme veľa individuálnych chýb, bolo v našej hre veľa hluchých miest a super to vedel využiť. Zajtra je samozrejme vyjde slnko, bude nový deň a aj nový zápas, tak verím, že to napravíme. Sobotné stretnutie bolo oslavou hokeja, o ktorú sa pričinili nielen hráči, ale aj fanúšikovia oboch tímov. Tí žilinskí dokázali, že vedia urobiť na štadióne atmosféru aj bez hlúpych šarvátok a v sobotu sa bavil hokejom celý štadión. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.